To čo je? Čo robíte? Poďte sem jeden druhý. Koľko vás tam je? Okamžite poďte sem, pôjdete do riaditeľne. Hana. Ty načúvaš cudzie rozhovory, Hana? Ja som len posúvala kvetinu. Bola na zlom mieste. Feng shui. Dám ju preč. Na čo čumíš? Nečum. Dám preč tú kvetinu. Sám. Thank you.